Čaute, tu je Loki, vítam vás u prvého videa, je to z World of Warplanes. Zatiaľ si dáme bitvu a ja vám zatiaľ poviem, čo budeme hrať a tak ďalej. Takže budeme hrať World of Warplanes, World of Tanks, možno aj Vovko, sa ešte rozhodnem, možno. Potom skúsim to World of Battleship, alebo tak nejako sa to volá, skúsim to. Ešte som to nehral. Sem mám, ako ste mohli vidieť, iba 3. tier na max, také slabé. Taký slabý som, ešte to neviem až tak dobre hrať a nehrám to až tak dlho. Čo by som vám ešte k tomu povedal? Tak mohlo by sa to už začať. Haló. Už to ide. No tak to som zvedavý. Ešte vám tu vysvetlím. No super. Proti 5-kám. Vidíte? Mám som slabší proste, silu. Som pomalší, ale som obratnejší. Tu mám aj iné, vidíte? Potom tu sú typy, ako mám strieľať. To je zlé, to je dobré. Vidíte? Tak. Tak. Ja sa bojím, že či ma počujete, lebo to je trošku nahlas. Môžeme takto. Tak. Čiže na tomto mám len jednu bombu. Nie je to super lietadlo, je pomalé a je na hovno. Potom vám ukážem moje super lietadlo, ale je to akože bomba, ktorú... Jej, čo sme to spravili, ja neviem, ako som to spravil, ale tak... Čo už. Vidíte, to sa mi to je také epic z obidvoch lietadiel, ešte by som si to trošku... Dolu, čiže... Tak. Ešte to nevidíte. Vám chcem ukázať jednu vec. Okolo tej lodi budú lietať také guľky. Za chvíľku. Už by mali. Sa netrafím asi moc. Dobre. Vidíte? A teraz už triafam. Tu loď. Pustili sme na ňu bombu. Bum. Nezničili sme... Zničili. Nie, iba hitli. Ale nezničili. Trošku nahitujeme. Slietneme. Kebyže mám ešte bombu. Trošku by som išiel hore. No trošku ma to si... Trošku si ma dávajú. Pozemné dielo. Ty ako si ma môže len tak trafať? What? Tu ma už nebudú trafať. Len behám rovno do strody. No konečne. Už nebudem radšej po nich strieľať. Uvidíte ako má. To čo je? What? Idem po typkovi. Čo to je za typka? What? To kdo si ma tak dáva? To tie lode. Tak to aspoň napálime do nejakej. Ne. Sakra. No tak toto bol trošku fail, ale videli ste, boli tu 5-ky, takže je to na nič. Tuto, s týmto lietam Nemci. Mohli by sme si tu dať. Áno, to je pekné. A že to stojí 35 goldov.
Ja chcem na 7 dní epli. Ešte by sme si mohli dať niečo na nos. Čo tak? Orla. Jo. Tak, a nemáme prachy. Super. Juhu. Toto už má 4 bomby, ste si mohli aj sem všimnúť. No tak to bolo trošku fail. Na to, že ako som ich... Na to, že ako som... Že si ma dali lode. A ani jeden hráč po mne nevystrelil. Dúfam, že... No neviem. Určite tam budú trojky. 8. Potrebujem ich aspoň 30. Ľudí! What? Alebo nech nás dá tak, že my sme traja, oni budú 4 a ja budem topovka. To bude najlepšie. Rýchlo! Jo, už to ide. Ak budem dole, tak... Fuck. Vidíte? Sila tohto lietadla. No. To je môj väčší vývin, tak jasné. Ale vidíte. Všetko okrem toho jedného. No, okrem tohto. A okrem tohto. Mám silnejšie. Takže... Ale vidíte tú obratnosť. Tu proti všetkým mám horšiu. Takže... To nie je až také super. Ja som bombardér, tak by som si mohol splniť svoju úlohu. Tu k tomu prísť. K tomuto. Som chcel vidieť takú loď. Tu je. A my ju máme. Toto by som chcel zničiť. Toto. Ja si to aj zničím. Vidíte ten prúd? Čakať. Settings. Trošku tichšie. Co ste to strelili, ma určite nepočujete. Op! Bum. Znica. Je tam. Viete, už ide po mne. Typek. Roll target destroyed. Ty jo, to nejako dlho letím. Prásk. Fuck, teraz sa mi to nejako nedarí. Už mi sa vrátil z QA. 260, super. To je jo, to je fakt super. Vidíte to? Ale tak toto už je oveľa lepšie. A je to 4. To. Mám sem. Toto. Potrebujem ešte 700. Kuriér. Za toto by som mohol. Toto tu mám. Výskumané, len to stojí 300 goldov. Čo nemám. Premium lietadlo. A nie? Už nie? To som nevedel. Predtým mi tam ukazovalo, že aj 300 goldov, že to stojí tak. Ako... No, to má aj raketky, tak ideme s týmto. Dúfam, že je to aspoň trochu obratné. Som zvedavý na tie rakety. To bude chcieť až 1000. To je nič moc. Tak už nás vyberte. Chcem byť top. Top tier. No! No tak. Štyridsať, 42, 43.
No, už asi... Ja som to vedel. Fuck. Víte to, tú obratnosť. Toto má akože dobrá obratnosť. Lenže na hovno. To ma strelí. To je taký istý typek. Že je lepší. Ty. Aké mám ja pekné lietadlo. Kde je typek? Podo mňu. Je nádo mňu. Čo je? On je tu? Nie. Ty jo. Tu mi ho presne ukazuje. Mapa, však sa pozrite sem. Počkaj, darmo tam ukazujem prstom. Sem, tuto, vidíte to? Aha, to je on tuto. Ja som myslel, že je to budova, no poď. No poď. Nie to ten istý, čo ja? Neviem, ale toto lietadielko je fajne obratné. Skúsime nejaký uhybný manéver. No tak to bol fakt uhybný manéver. Forever. No nechcem ich navždy robiť, ale tak no môže byť. Ja by som si ťa killnul, kámo. Oni nám to tam bombardujú. Či to nie? Oni to nie? Kebyže tu mám tie raketky, tak by som si ho sundal. O, to čo je za kúr? Kouš, po česky. Ako som ho nahitoval. Mohol by som sa trošku vyrovnať. Počkaj, to je náš. Tu je typek. Mám ináč prehriate. Tak to by som mohol ísť po nich. Kde sú typci? Tu je jeden. Letí strmhlav dolu. Teraz ide proti mne. No poď. Nech krídlo nechytím. Target hit. To ja viem, že som ho nahitoval. A teraz sa kúkajte na ten krásny zákrok. Ako si ho sypkam. Toto mám najradšej, keď oni nevedia sa otačať a ja sa tu takto. To s Japoncami sa to dobre robí. To kto chce byť Japonec, tak... Teda kto chce byť obratný, tak nech je Japonec. O. Tak si ho sypkam. Môže to nenakúri. Celého som si ho dal fajne. Väčšinou som si ich dával tak, že už boli nahitovaní aspoň do polovice, alebo do štvrť. Štvrť boli nahitovaní a... Ja som loser. To ja viem. Že to neviem hrať. Si môj, kamo. Už som druhého si dal. Posledný, kde je trojka. Neviem, ale idem ničiť budovu asi. Tam je. No poď. Je to trojka. A je... A sundal nám troch. Ale to nevadí. A už 4. To čo je? Ja ho chcem dať. Tiež letí. Ja si ho dám. Ak mi ho nedajú oni. Hajzlovia.